Ahojte, moje meno je Lucia. A moje meno je Karolina. Chceme vás veľmi pekne privítať pri našom prvom free videu, ktoré je takou ochutnávkou toho, čo vás čaká na našej novej online platforme. Dúfame, že si dobre zacvičíte a tešíme sa na vás aj v ďalších videách. Začneme v pozícii na všetkých štyroch, tak aby boli dlane pod ramenami a kolena pod bedrovými kolbmi. Nadýchneme sa a s výdychom zaguľatíme chrbát. S nádychom urobíme mierny záklon, zatiahneme lopatky nadol smerom k panve a s výdychom opäť guľatý alebo mačací chrbát. Rozmobilizujeme si takto chrbticu. Poďte, výdych, guľatý chrbát, nádych, záklon, pohľad mierne pred seba. Samozrejme každý podľa svojich možností. Lakťové jamky smerujú k sebe, pozor, aby sme nemali príliš prepnuté lakte a prsty sú roztiahnuté tak, aby prostredník smeroval dopredu. Poďme ešte jeden posledný nádych a s výdychom sa vrátime do neutrálnej chrbtice. Nadýchneme sa a s výdychom zodvihneme pravú ruku nahor do výšky ramena. S nádychom ju znížime zase k podložke. Pozor, nenecháme ju iba tak padnúť. Teraz vymeníme strany. Poďte 4-krát ľavou rukou. S výdychom dvíham, s nádychom pomaličky ukladám smerom nadol. Hrudná chrbtica ostáva stále rovnako vzdialená od podložky, nezdvíhame celý hrudník. Poďme na nohu. Pravá noha sa nadvihne a jemne položí. Špička je prepnutá a noha je vystretá. Dvíhame ju od bedrového kolbu, pozor, aby sme sa neprehýbali v driekovej chrbtici. Poďme na druhú nohu, ľavá ide nahor a naspäť k podložke. Iba jemne ťukáme špičkou. Výdych a nádych. Tak, vrátime nohu naspäť a ideme si to spojiť. Poďte, pravá ruka a ľavá noha sa s výdychom nadvihnú a s nádychom položia. Ťaháme ich akoby do diaľky, ako keby nás niekto zatiahol za prsty na rukách a na nohách pekne od seba. Poďme ešte jeden, zastavíme hore, nadýchneme sa a s výdychom zaguľatíme chrbát, pritiahneme koleno k lakťu, nádych, vrátime sa späť. Výdych, guľatý chrbát, nádych, noha a ruka idú do diaľky. Pozor, aby sme sa v tejto natiahnutej pozícii nezaklonili v drieku, opäť držíme brucho vtiahnuté a nohu dvíhame od bedrového kolbu. Ešte vydržíme, výdych, zaguľatím chrbát, pritiahnem koleno a lakeť pod telo. Položíme ruku a nohu nadol, poďme na druhú stranu, najskôr iba dvíhame. Priamo pekne do diaľky, s výdychom nadvihnem nohu a ruku, s nádychom znížim pomaličky k podložke. Prsty sú natiahnuté, dlaň smeruje dovnútra a špička je prepnutá. Hlava nevisí, máme ju pekne v predĺžení chrbtice. Poďme koleno k lakťu, guľatý chrbát, nádych, ruka a noha do diaľky. S výdychom sa schúlime a s nádychom zase natiahneme. Ideme len do neutrálnej chrbtice, takže brucho je zase vtiahnuté, neprehneme sa v drieku. Poďte, výdych pod seba, nádych do diaľky a položíme ruku a nohu nadol. Výborne. Teraz sa uistíme, že máme aktívne lopatky. Zatlačíme do podložky cez dlane, aby bol hrudník čo najvyššie nad podložkou. Zaprieme sa špičkami do podložky a s nádychom nadvihneme kolená bez zmeny zakrivenia chrbtice. S výdychom ich zase položíme, ťukneme nimi o podložku a s nádychom nadvihneme. Brucho je celý čas vtiahnuté, už by sme mali cítiť pekne zahriatý aktívny kór, alebo teda stred tela. Teraz zastavíme s kolenami nad podložkou a vtiahneme pravé koleno dovnútra, potom ľavé. Výdych dovnútra, nádych naspäť. Výdych, ľavá noha dovnútra, nádych naspäť. Kolená sú teda, ako vidíte, stále vo vzduchu. A teraz príde zmena. Vykročíme pravou nohou dozadu, potom ľavou, potom pravú vtiahneme dnu a ľavú vtiahneme dnu. Takže ako keby vykračujeme až do dosky, do plenku a vraciame sa do nadvihnutých pokrčených kolien. Môžeme striedať strany. Raz vykročím najskôr pravou nohou a potom zase ľavou nohou. Výdych, nádych, výdych a nádych. Výborne, môžete položiť kolená pod telo a natiahnuť sa do sedu na päty. Dáme si jeden veľký nádych a výdych. A potom sa môžeme cez guľatý chrbát pomaličky vyrolovať naspäť hore, hlava posledná. Teraz zmeníme pozíciu, otočíme sa na podložke na dĺžku a ideme do vysokého kľaku. Vystrieme si ľavú nohu do strany, pravá ostáva pokrčená pod telom a ruky si dáme za hlavu.
S nádychom urobíme úklon cez pokrčenú nohu, takže doprava, a s výdychom sa vrátime naspäť na stred. Nádych, úklon a výdych naspäť. Pozor, ideme iba potiaľ, pokiaľ nás brušné svaly ešte udržia. A predstavíme si, že sme medzi takými dvoma stenami, čiže nemôžeme ísť trupom ani dozadu, ani dopredu, len do strany. Nádych, úklon a výdych naspäť. Teraz ostaneme v polovičnom úklone, vystrieme ruky a vrátime ich za hlavu. Vystrieme a vrátime, čiže od vystretej nohy až po končeky prstov je telo v takej jednej dlhej naklonenej línii. Vystierame ruky a krčíme, už je to pekne cítiť určite ten bočný trup. Vydržme a vrátime sa naspäť hore na stred. Teraz spustíme pravú ruku na zem pod rameno, ľavú si môžeme dať v bok a ideme dvíhať vystretú nohu nahor. Zaflexujem špičku, s výdychom nohu nadvihnem a s nádychom zase položím pomaličky na podložku. Nenecháme ju iba tak spadnúť, ale vedome ju ukladáme smerom nadol. Poďme ešte dvakrát, pri poslednom zostaneme s nohou vo vzduchu, vystrieme ľavú ruku k stropu a ideme krúžiť. Budeme robiť také maličké krúžky nohou, polkruh nádych, polkruh výdych a snažme sa pri tom čo najmenej hýbať vrchnou časťou tela. Tak a položíme nohu nadol, vrátime sa na stred a pomaličky si sadneme na podložku. Predtým, než pôjdeme na druhú stranu, dáme si pár cvikov v ľahu na chrbte. Posadíme sa s pokrčenými kolenami, chytíme sa popod stehna a pomaličky rolujeme chrbticu nadol, stavec po stavci až do ľahu. Pritiahneme chodidla bližšie k sedacím svalom, stále sú však na šírku panvy a smerujú dopredu. Ruky sú vedľa tela na podložke, zodvihneme si nohy do pravého uhla alebo do pozície stovka a ideme ťukať špičkami o podložku. S výdychom ťuknem jednou nohou, nádych vrátim ju späť, s výdychom druhou a s nádychom ju vrátim späť. Pozor, pohyb nohy vychádza od bedrového kĺbu, takže koleno ostáva stále v rovnakom uhle, ako keby bolo v sadre. A keď ide noha nadol, s tým výdychom sa snažíme naozaj aktivovať stred tela a nepustiť chrbticu do záklonu. Teraz necháme obe nohy hore a pridáme si ruky. Zodvihneme ruky nad ramena, dlaňami k sebe a ideme vystierať pravú nohu, ľavú ruku. Vrátime sa späť a potom zase ľavú nohu a pravú ruku. Ideme pekne uhlopriečne, s výdychom vystierame ruku a nohu, s nádychom sa vrátime späť do začiatočnej pozície. Aj tentokrát držíme rebra vo výdychovej pozícii, teda zatlačené smerom nadol k podložke, aby ostal chrbát pekne v neutrálnej pozícii, pri tom ako sa noha a ruka vystierajú. Výdych od seba a nádych naspäť hore. Zastavíme, otočíme dlane dopredu a ideme sa rolovať. Nádych pred cvikom, s výdychom vyrolujem hornú časť tela po spodný okraj lopatiek a nádych vrátim sa naspäť do ľahu. Výdych, ruky ťahám dopredu popri bedrových kĺboch a s nádychom sa vrátiam naspäť k stropu. Pozor, neťaháme sa krčnou chrbticou, pohľad je pekne nad kolena a snažme sa zase priťahovať nahor tým, že zatlačíme rebra do podložky a priblížime ich smerom k panve. Teraz si nohy spojíme a s výdychom sa vyrolujeme nahor a zároveň vystrieme nohy do diaľky, do diagonály. Výdych a nádych, všetko ide naspäť do začiatočnej pozície. S výdychom sa dvíham, vystriem nohy, nádych, krčím nohy a položím vrchnú časť trupu. Poďme ešte posledný krát a potom pritiahneme kolena ku hrudníku a môžeme sa pohojdať na uvoľnenie zo strany na stranu, pokiaľ to chrbtica toleruje. Dajme si jeden veľký nádych a výdych. Potom aktivujeme brušné svaly a cez guľatý chrbát sa vyrolujeme pekne naspäť hore do sedu. Teraz sa pretočíme na druhý bok, ideme do vysokého kľaku, vystrieme si pravú nohu a ľava ostane pokrčená pod telom. Ruky si dáme opäť za hlavu, s nádychom urobíme úklon doľava cez pokrčenú nohu a s výdychom sa vrátime naspäť na stred. Nádych, úklon a výdych, stred. Opäť ideme iba do strany, ako by sme boli medzi dvoma stenami. Poďme ešte dvakrát a pri poslednom ostaneme v úklone, tak, aby bolo telo v jednej dlhej línii od konca prstov na nohách až po koniec prstov na rukách. Vystrieme ruky do diaľky a pokrčíme ich naspäť za hlavu. Cítime bočný trup, šikme brušné svaly pracujú a nezabúdame pritom dýchať.
S výdychom ruky vystierame do diaľky a s nádychom vraciame naspäť. Teraz si môžeme ľavú ruku spustiť pod rameno, pravou sa chytíme v bok a ideme dvíhať nohu. S výdychom nadvihnem pravú vystretú nohu do výšky bedrového kĺbu. Špička je zaflexovaná a s nádychom ju pomaličky vrátim naspäť dole. Výdych a nádych. Výdych nahor, nádych späť k podložke. Tak, toto je posledný. Necháme nohu vo výške bedrového kĺbu, vystrieme pravú ruku nahor a ideme krúžiť. Najskôr smerom dozadu, špička je tentokrát prepnutá a teraz smerom dopredu. Polkruh nádych, polkruh výdych, vrch tela sa hýbe čo najmenej. Tak a môžeme nohu položiť. Poďme opäť naspäť do sedu, ale tentokrát do sedu na päty. Natiahneme sa na záver, takže skúsme zodvihnúť ľavú ruku k stropu a potiahnuť ju doprava cez telo. Chvíľočku v tomto úklone vydržíme. A teraz vymeníme strany. Pravá ruka nahor a doľava. Pekný úklon, plece dáme ďaleko od ucha. Tak a naspäť na stred. Ešte môžeme urobiť polohu dieťaťa, alebo teda oddychovú pozíciu, natiahnuť sa na jednu stranu. Takže pravá ruka ide doprava od podložky, ľavá dlaň sa položí na ňu a dýchame do zadných horných rebier. Poďme to isté na druhú stranu od podložky, takže ľavá ruka doľava, pravá dlaň na ňu. Sedíme na pätách a dýchame. Tak, môžeme sa vrátiť naspäť na stred a pomaličky sa od spodných stavcov rolujeme nahor, hlava posledná. Na záver ešte zodvihneme ruky k stropu, pozrieme sa mierne nahor a s výdychom ich pomaly spustíme.